som sa nevrátil, nikdy v živote. Ahoj, nazdar, čau. No a takto chlapi chodia s krčmi domov. Hej? Hej, ale hľadáme autobus, ale niečo možno nájdeme. Vystrej sa. No a Jožino zostal sám. Všetci odišli autobusom. Aj Mirko teraz odišiel z druhej strany. Takže idem domov. Ale bol to pekný večer.